Lietadielko, čože celé dní robí. Možno nám to všetko povie, každý z nás sa niečo dozvie. No jasné, poviem. Pekne počúvajte. Tak si lietám po oblohe. Pozri, pozri, tam hore. Vozím deti na dovolenku, už sa tešia na more. Pozri, toto, tamto ide, to musí byť autobus. Čo pak robí na tej ceste, spýtaj sa ho radšej ešte. Čože robím? Pekne počúvajte. Keď vás vidím na zastávke, hele, pozri, ide zas. Zastavím ale len nakrátko, aby som vás doviezol včas. Pozri, kto to tamto pláva, to je pekne veľká loď. Čo to na tej vode správa, keď vypláva, je to sláva. Neviete? Pekne počúvajte. Tak si v mori pekne plávam. Hele, pozri, ide na výlet. Po oceánu cestujem a ukazujem ľuďom svet.